Prosím vás, neotravujte, tu sme pri žatve. Odiď Satan. Choď preč, Satan. Choď do pekla. Tam, kde si bol. Neotravujte. Majte prosím aspoň trošku úcty týmto ľuďom, ktorí sa na rozdiel od vás narobia ako hovedá. Neotravujte s tým. Neviem, vy ste tak opatrne narábali so slovíčkom regulácia. A čo? Že je na tom zle, veď predsa každý rozumný poľnohospodár a ekonóm plánuje. Bez toho to nemôže byť. Ty vieš? Prepačte, som verejný funkcionár a nebudem sa vyjadrovať médiám. Nechoďte ma na Pán premiér, pán Kaliňák sa stiahne z podpredsedníckeho postu? Ja neviem už. Pani Trošková, vy ste štátny radca. Nemôžete nám odpovedať, že ako ste dostali túto pozíciu? Pani redaktorka, nekonfrontujte ma s niečím, čo som nečítal. Už som to viackrát povedal, že proste vy vytvárate virtuálnu realitu, vytvárate ju dlhodobo, tie SMS-ky to usvedčili. Ja nevytváram virtuálnu realitu, on to pošlite naozaj nám ich povedal. písomne. Tam tu máte všetko biele na čom.